V tomto krátkom videu vám chcem vysvetliť, čo znamená DVO účet a ako sa vlastne k nemu dostanete. Určite ste sa už stretli s tým, že pri nejakej aktivite alebo proste v nejakej typicky učiteľskej situácii niekto sa od vás pýtal, či už máte DVOčko, či už máte DVO účet, či sa viete prihlásiť na planétu vedomostí, či sa viete prihlásiť na tool.sk, prípadne na Digipédii. Tieto všetky veci spolu súvisia, pretože na každú túto stránku sa viete prihlásiť s jedným jediným prihlasovať údajom. Ministerstvo školstva vlastne v projekte Digipédia vymyslelo takúto veľmi praktickú vec, že vlastne každý učiteľ môže mať vytvorený účet, ktorým sa teda môže prihlásiť na každú jednu z týchto troch web stránok. Odkiaľ ale máte zobrať tento účet? Ako sa k tomu vôbec dostať? Takže máte dve možnosti. Prvá možnosť je tá, s ktorou sa vlastne všeobecne rátalo, a to je, že na každej škole existuje jeden človek, tajomný registrátor, ktorý má za úlohu tieto účty vytvárať svojim kolegom na celej celúčičkej škole. Je to pravdepodobne informatik, informatička alebo niekto, kto to proste s počítačmi vie. A keď zistíte, že kto je to, poproste ho, aby vám ten účet vytvoril. To je jeho rola, takže je to úplne v poriadku. Ako náhle vám tento účet on vytvorí, dostanete mail, potvrdzovací mail, v ktorom vlastne budete mať napísané prihlasovacie údaje a vaše heslo. A môžete sa prihlásiť tým pádom na každú jednu z týchto troch stránok. K tomu ale, aby tento účet on vedel vytvoriť, bude potrebovať vaše meno, vaše telefónne číslo, váš mail a bude potrebovať vašu aprobáciu. V prípade, že registrátora nenájdete, môžete si tento účet vybaviť aj samostatne. Ako na to? No, napíšete alebo zavoláte na Centrum podpory používateľov dátového centra rezortu školstva. Tu máte telefónne číslo, alebo prípadne tu máte mail. Ja určite odporúčam mailovú komunikáciu. Pokiaľ budete písať mail, tak poprosíte, aby vám vytvorili nový účet a k tomu, aby ho mohli vytvoriť, automaticky uvediete, čo školy, vaše meno a priezvisko, telefónne číslo, mail a aprobáciu. Tieto údaje sú veľmi dôležité, bez nich tento účet nikto nevie vytvoriť, takže je najlepšie, keď hneď v tom jednom maili tieto údaje aj napíšete. Táto databáza vytvára každému nejaké heslo, generuje ho podľa istých pravidiel, aby bolo bezpečné. Tieto heslá sú absolútne katastrofálne, samozrejme veľmi bezpečné, ale potrebujete byť mágom a kúzelníkom, aby ste to vedeli zadať, takže je tu taká možnosť, že môžete si dať heslo zmeniť. Táto možnosť existuje v obidvoch prípadoch. To je jedno, či to vytvára registrátor, alebo či to dávate vytvoriť cez Centrum podpory používateľov. Každopádne musíte dodržať isté pravidlá. Napríklad heslo nesmie byť kratšie ako 8 znakov. Musíte mať v ňom použité minimálne jedno veľké a jedno malé písmeno. Musíte v ňom mať nejaký znak, napríklad bodku, čiarku a nejaké číslo. Pokiaľ požiadate o zmenu hesla, tak by ste mali dostať potvrdzovací mail, prípadne by vám mal niekto napísať, že heslo bolo zmenené. Ako náhle budete mať tieto údaje všetky v poriadku, tak už vám nič nebráni v tom, aby ste išli na internet. Napríklad sa môžete prihlásiť na planetavedomosti.iedu.sk. Čiže keď prídete na túto web stránku, tak tu vpravo hore máte tlačítko prihlásiť sa a keď naň kliknete, tak sa vám otvorí prihlásovacie okno, do ktorého vpíšete toto vaše DVO, vaše vlastné, toto je moje, samozrejme, a vpíšete heslo a stlačíte prihlásiť sa. Keď sa správne a úspešne prihlásite, tak vám to tu hore vypíše DVO, vaša škola a tak ďalej. Keď prídete na Tool, takisto vpravo hore máte tlačítko prihlásiť sa, keď naň kliknete. Pokiaľ už ste prihlásení na planete vedomostí a následne otvoríte Tool a stlačíte prihlásiť, on vám dá možnosť vybrať si z možností prihlásení, ale pokiaľ si dáte prihlásiť cez planetu vedomostí, v podstate to znamená, že sa budete prihlasovať cez vaše DVOčko.
tak sa automaticky prihlásite aj na túloch a to isté, alebo teda podobne na digipedia.bluekiwi.net. Na to, aby ste boli takto prihlásení, musíte najprv napísať túto adresu. Vyhodí vám prihlasovacie okno, takéto, so štátnym znakom. A znova tu vidíte, že musíte zadať presne to isté DVOčko, presne to isté heslo a prihlásiť sa. Následne vás to prihlási na Bluekiwi. Tak dúfam, že som vám pomohla a prajem vám veľa úspechov s vašim novým DVOčkom.